diskusii s vami budeme pokračovať, pretože rozvoj regiónov nepotrebuje rezortizmus, ale spoluprácu. Aj preto sme tu. Zákon, ktorý urobil prvý krok k tomu, aby ste mohli pozemky, ktoré sú vo vlastníctve štátu a postupne aj vo vlastníctve štátnych spoločností, mať bezodplatne prevedené do vášho portfólia, keď o ne máte záujem. Chceme vytvoriť rodný list obce. Chceme, aby súčasťou rodného listu bola informácia o každej dedine, o každom meste. Kto potrebuje dokončiť vodovod, komu chýba kanalizácia, kde je potrebné detské ihrisko a kde bude vhodne umiestnený zberný dvor.